Čaute. Volám vás do 4. epizódy s názvom Maslo. Takže pol kila masla, dobre? Poďme na to. Kto mi nedrží palce, tak na 100% prehrá. Pretože maslo nie je žiadny problém. Pol kila masla nie je žiadny problém. Dobrota. Pustil si sa do toho skvelo, ako keby do banánu. To musí byť chutné. Žuj. Je to dobré? Je to dobré? Je to jeba, že? Musí to chutiť ako kebab, to mi nehovor. Ty čo bolo? Nechal dogrcam. To je jak tá ruská zmrzlina, vieš to? Ale nie, Adam si negrgol. Aj to má nejakú chuť? Určite musí chutiť tak po malinách, alebo... No, to je jasné, tam to bolo písané na tom masle, že malinová. No. Dobre sa to žuje, že? Aj sa to musí dobre prehltať. Ale to je nič, to máš ešte tak 100 gramov v sebe. Ešte stále 400 príjemných pred nami. Taký čbánik si sem priniesol, že sa môže vraj bude lepšie prehltať, no neviem. Dobre to je. Prehltni. Je to len preto, že žerem, aby si na budúci dal kýbel horčice. Kremskej. Horčica bude hnúť. To musí byť bomba. Ale vieš, ja som žral surových Poliakov, ryby, takže nemusíš mi vyprávať nič. Nič mi nemusíš vyprávať. Ja som tu surových Poliakov naťahoval, takže... Čože má... Čože je? Čo sa stalo? Zabehlo nám maslo. Google, poď sem. Google, nepomáhaj mu, lebo neplatí to. No, sa dám. Dobre, čo sa stalo? Len 20 krát už len 400 gramov. Google, nepomáhaj mu, nežer to. To je restové maslo. Dobrota. Užívam si to, no. Musí to byť super. No, mal by si začať hltať, kamoško. Mal by si začať hltať. Ale čo? To hádam nie. To 150 gramov si zežral? To hádam nie. No však to teda... Google, zase máš naložené. On podvádza. Tak super to chrumka, alebo také šťavnaté, keď si to odkusneš. Taký dobrý zvuk to robí. Zás. Čo to kurva bolo? Bože, toto som chcel. Tak to ma napínalo z toho skúreného žraloka, aby si vedel. Čo? Dávaj, žer to maslo, kurva. To je dobrota. Dávaj. Musíš si to odkusnúť. Odbal si to, lebo zežreš aj balík. Kurva, čo je? Možno keby si dáš tie okuliare. Čože? Dávaj, pusti sa do toho, jak... Predstav si, že máš hamburger. Kebab. Toto je ono. Presne takto.
Čo kurva je toto? Napínam. Ale hovno to nesežereš. To by... Všetko si žral, Google ti hovorím. To už doješ. To doješ. Dávaj. To doješ. Je mi ľúto, ale... Ale hovno. Túto epizódu som prehral, kamaráde. Pozrite sa na toho. Nebol ti iPhone. Zrovna mi jebol telefón. Napínalo? Ako... Slaboško. Padol mi telefón a preto sme prestali chvíľku nahrávať, ale... Proste... Toto, nádrž to skôr. Hen taký kus proste. Nereálne. Ale... Neverím tomu, že to niekto dokáže. A jak niekto z vás jebne tu 250 masla, tak hneď mi dajte vedieť. Ja vám to preplatím a ešte určite vyhráte nejaký výživový doplnok. Takže s touto epizódou sa musíme rozlúčiť. Bohužiaľ, konečne prehral aj bravčový kokot. Majte sa. No, takže prosím vás, podporte nás odberom alebo nejaké výzvy alebo nejaké epizódy, keby ste sa pokrsali aj ty. Je to fakt kurva hnusné. Keby máte nejaký tak dobrý plán alebo niečo, napíšte to dole pod koment. A ďakujeme za... A my to skúsime. A porucho tam je, to sa nebavíme. Ty to už je na piči. Fuj, to kurva bolo.